Pozdravujem vás z predajní Maderna v Košiciach. Dnes si vysvetlíme rozdiely v autosedačkách Dualfix od značky Britax Romer. V prvom rade si ukážeme také tie prémiové sedačky radu Diamond od Britaxu. Tam patrí model Dualfix Pro, Dualfix Pro M a Dualfix 5Z. Rozdiely v podstate sú tie, že Dualfix Pro má v cene zahrnutú už aj novorodeneckú vložku, ktorú môžeme využívať do 60 cm. Dualfix Pro M je bez tej danej novorodeneckej vložky. Momentálne máme akciu na predajni v Maderne pripravenú, že automaticky k modelu Dualfix Pro s novorodeneckou vložkou, tak pri jej kúpe dostanete automaticky aj vložku Relax Insert od Britaxu, čo je momentálne novinka. Hodnota tohto darčeka je 50 €. Najväčšie rozdiely teda pri tejto Dualfix Pro a Pro M v tej prémiovej rade a samozrejme aj Dualfix 5Z sú veľmi jednoduchá manipulácia, pretože otáčanie je cez poistku, poistky na otáčanie sú z obidvoch strán, takže sú veľmi dobre dostupné. Polohovanie sedačky je tiež veľmi jednoduché medzi nohami dieťaťa, uvoľňovanie pásov, takisto máme tu 5-bodové bezpečnostné pásy, ktoré sú veľmi bezpečné pre to dieťa, nastavovanie výšky hlavovej opierky jednou rukou. Táto autosedačka už má integrovanú pridanú bočnú ochranu. Takisto je tam v podstate, môžeme si ukázať, je tu tento bezpečnostný oblúk, ktorý v podstate my, ako náhle prichytíme Isofix na Isofix v aute, tak pritlačíme na operadlo sedadla a vďaka tomuto bezpečnostnému oblúku nám v prípade nehody nepríde k prevráteniu tej sedačky a takisto nám vytvára priestor pre nožičky pre tie deti. Keď sedačku otáčame, tak vďaka tomu, že tam máme ten bezpečnostný oblúk, tak sa nám tá sedačka nezachytáva, takže komfortne sa to ovláda. Takisto tu máme opornú nohu a ako náhle vlastne prejdeme k tej Dualfix 5Z, ktorá je teda, keď si môžeme všimnúť, ten korpus je úplne identický ako pri Dualfix Pro M. Jediný rozdiel je, že teda si môžete všimnúť, že táto sedačka je už bez základní. Tým pádom, keď začnete s vajíčkom od Britaxu a máte k nemu aj základňu, tak vám stačí už len v prípade, že už dieťa vyrastie z vajíčka, vykliknúť vajíčko, nakliknúť Dualfixku a potom už fungujeme presne takisto ako pri Dualfix Pro M. Potom máme ďalšiu radu, ktorá už nepatrí do, teda ďalšie sedačky, ktoré už nepatria do rady Diamond. Sú tam dva modely, je tam Dualfix M Plus a Dualfix Plus. Tieto sedačky sú o niečo odľahčené, je tam menšia oporná noha, základňa je o niečo menšia a vďaka tomu, že sú odľahčené, tak pri Dualfix Pročke máme, tu vieme využiť do 105 cm alebo 19 kg a pri Pluske máme 105 cm alebo 20 kg. Rozdiely medzi Dualfix M Plus a Plus sú znova také isté ako pri Pročke. Pročka a Pluska sú s vložkou, Pro M a M Pluska sú bez vložky. Teraz by som sa ešte vrátil k tejto vložke Relax od Britaxu. Pri niektorých tých autách, ktoré majú šikmejší sklon na tých sedadlách, tak býva problém ten, že keď napolhujeme v protismere tú autosedačku, tak ten sklon je tam dosť markantný a je tam nejaká malá nejaká tendencia, že by dieťa trošku začala padať alebo tlačilo hlavičku dopredu. Táto vložka nám to vyrieši vďaka tomu, že ako náhle tú vložku vložím do autosedačky, tak zadok ostane na tom istom mieste, jak je na autosedačke, ale chrbátik nám nadvihne. Čiže môžeme si to ukázať priamo na tejto autosedačke. Keď sem vložím túto vložku, tak si môžete všimnúť, že túto v podstate, tým, že sa tomu dieťaťu ten chrbátik nadvihne, tak tu vznikne priestor pre to dieťatko,
ktorému tu pekne sa zakloní hlavička. Tým pádom sa mu znova uvoľnia dýchacie cesty, lepšie sa mu bude dýchať a takisto aj spinkať. Si môžete všimnúť, že tá Dualfixka má tú hlavovú opierku takú otvorenejšiu. Je to zámerne, pretože vývojári vlastne počítali s tým, že aby to dieťa sa v prípade, že by sa chcelo pozrieť do strany, nemuselo vykláňať s hlavičkou von z korpusu autosedačky. Stačí mu iba otočiť hlavu a z tej autosedačky vidí. Keby tá hlavová opierka bola zatvorená, tak by tu malo vlastne by nutilo to dieťa predkloniť sa a tým pádom v prípade, keby bolo predklonené a prišlo by k bočnému nárazu, tak tie následky by mohli byť fatálne pre to dieťa. Takže toto sú v podstate všetko tie hlavné rozdiely a hlavne výhody autosedačiek Dualfix od značky Britax Romer.